Ahojte. Laryngitída je najčastejšie vírusové ochorenie, to znamená, že nám nepomôžu antibiotika, aj keď v niektorých prípadoch áno, ale najčastejšie je to ochorenie spôsobené vírusmi. Je to zápal hrtana a predstavme si, že máme takýto nejaký otvor toho hrtana a keď dostaneme laryngitídu, tak sa ten hrtan takto stiahne, alebo možno ešte viac, a nedokáže cez deň prúdiť dostatočne vzduch. Problém je to najmä u detí, ktorí ten hrtan majú sám o sebe menší ako dospelý človek a keď príde k tomu opuchu, tak sa oveľa viacej zúži, ako je to u dospelého človeka. Preto je to detské ochorenie a naozaj strašiak mnohých rodičov, pretože typickými príznakmi sú, že cez deň sa nedieje nič a v noci sa dieťa zobudí s dusivým, štekavým kašľom, ktorý mu nedovolí nadýchnuť sa. Sprevádzané je to často zachrypnutím, niekedy je to horúčka, niekedy nádcha, niekedy aj počas dňa kašľ, ale najčastejšie v noci sa dieťa zobudí so štekavým, dusivým kašľom, kedy sa nevie nadýchnuť. Prvá pomoc pri laryngitíde. Zmrzlina. To je veľmi chutná terapia. Je skvelé, keď ste rodič malého dieťaťa, pretože laryngitída najčastejšie sa prejavuje u detí do 6 rokov. Vzácnejšie do 10, ale nie je to úplne vylúčené, že aj 14-15 ročné dieťa má laryngitídu, ale je to už naozaj také vzácne. Takže keď máte malé dieťa, mať vždycky v chladničke zmrzlinu, mrazničke, dáme pri záchvate laryngitídy 2-3 lyžičky, ktoré dieťa pomaly vycmúla a tá studená zmrzlina, ako prechádza tým hrdlom, tak stiahne opuch. Potom veľmi účinné, čo sa mne osvedčilo niekoľkokrát, už keď som videla, že sa hrdielko začína zúžovať u detí, je priznicou obklad. Je to studená bavlnená látka, môže to byť bavlnená vreckovka, ktorú dáme na hrdlo, na to dáme igelit a celé to zabalíme do šálu alebo do nejakého uteráka. Najprv tá studená handrička, naozaj taká studená, ako dieťa znesie, stiahne opuch a potom, ako postupne tam dochádza k zväčšenej cirkulácii krvi, tak sú viacej prekrvené lymfatické uzliny, rýchlejšie začne pracovať imunita a odbúra vlastne tú chorobu. No a ďalej samozrejme studený vzduch, ktorý vám odporúči hneď každý lekár. Dieťa obliecť, dať ho do otvoreného okna, aby dýchalo studený vzduch, pokiaľ je leto, pretože laryngitída väčšinou sa vyskytuje v zime, ale samozrejme nie je to výnimka, aby dieťa aj uprostred leta dostalo laryngitídu. Keď je teda teplo vonku, tak otvoríme mrazničku a dieťa dýcha ten studený mrazničkový vzduch. Môže sa aj inhalovať, ale studená voda z chladničky, nie priamo z točky, musí byť naozaj veľmi studená tá voda, dáme ju do inhalátora, dáme to dieťatku a ten studený mokrý vzduch mu pomôže stiahnuť opuch. Pokiaľ vám tieto opatrenia, ktoré viete si doma spraviť ako prvú pomoc, nezaberajú, naložte dieťa do auta a utekajte na pohotovosť, pretože v niektorých prípadoch môžu byť tie laryngitídy naozaj veľmi nebezpečné a je potrebná kortikoidová liečba. Ale môžete povedať, že ste vyskúšali doma všetko a keď to nepomôže, potom choďte k lekárovi. Ak potrebujete nejakú bylinkovú radu k laryngitíde, tak mi napíšte na Bylinková mama.